Šarkan. Slimák Bambuľko ešte sladko spal, keď mu na okno zaklopala Lienka Bulienka. Dobré ráno, Bambuľko! Urobme si Šarkana! Bulienka nakreslila Šarkana a Bambuľko ho vystrihol. Ozdobili ho farebnými stuhami. A potom ho priviazali na dlhú šnúrku. Uvidíme, či poletí, povedala Bulienka. Chytili sa za ruky a išli púšťať Šarkana. Ale aj keď sa naozaj obidvaja veľmi snažili, Šarkan jednoducho nechcel lietať. Vyleziem na tento strom a skúsim ho pustiť odtiaľ. Možno poletí, myslela si Bulienka. Ale Šarkan opäť spadol na zem. Zrazu začal fúkať silný vietor a odniesol Šarkana preč a vzal so sebou aj Lienku Bulienku. Bambuľko, pomôž mi! Bambuľko rýchlo vyliezol na strom a chytil Bulienku za nohy, ale nedokázal ju stiahnuť späť. Takže teraz lietali obidvaja. Baltazár preletel okolo nich. Chytil Bambuľka za nohy, ale tiež ich nedokázal stiahnuť dole. Takže teraz lietali všetci traja. Zemiakový chrobák Edo sedel na vrchole borovice. Aj on chytil Baltazára za nohy. Takže teraz už leteli všetci štyria. Skoč a pomôž nám! Baltazár kričal na kobylku Hopku, ktorá práve poskakovala okolo. Hopka rýchlo chytila Eda za nohy. Takže teraz už lietali piati. Vietor bol čoraz silnejší. Priletel motýľ Hanka. Chytila Hopku za nohy, ale tiež im nepomohla. Takže teraz lietali šiesti. Roháč Vendelín a Váška Vánok sa len zúfalo pozerali na svojich lietajúcich kamarátov. Vietor nás odvial ďaleko, až do hustého lesa. Šarkan sa zamotal do koruny vysokého stromu. A oni pristáli v korunách stromov. Vietor utíchol a vyšlo slniečko. Bambuľko sa len smutne pozrel na Lienku. Bulienka, ale ja neviem lietať. Ako sa odtiaľto dostanem dole? Neboj sa, Bambuľko, som si istá, že niečo vymyslíme. Ja viem, čo musíš urobiť. Skoč do tejto deky, Bambuľko. Nemusíš sa báť, neublížiš si. Bambuľko skočil do deky, odrazil sa späť a začal skákať hore-dole. Pozrite sa, to je zábava! Chceme to skúsiť! Kričali ostatní. Malí kamaráti skákali hore a dole na deke, až kým sa nezotmelo. A potom, keď už všetci tvrdo spali, začal opäť fúkať silný vietor a odniesol Šarkana ďaleko, praďaleko. Žltá Lienka. Konečne prišla jar. Bulienka sa veľmi tešila a rozhodla sa, že je už čas dať do poriadku kvetinovú záhradu pri dome.
Zobrala rýľ a hrable a na hlavu si uviazala peknú bodkovanú šatku. Práve vyšla von, že ide pracovať, keď začula, že za jej domom niekto zastonal. Krištof, tvoje krídlo vyzerá zlomené, vykríkla malá lienka. Slnko mi svietilo do očí a vletel som priamo do stromu, naozaj som si ublížil, povedal kanárik. Vtedy prišli tiež slimák Bambuľko a kamarát roháč Vendelín. Vendelín, prosím ťa, choď po doktora Sovu. Krištof má zlomené krídlo, povedala smutne Bulienka. A o chvíľu prišiel doktor Sova. Vyzerá to na veľmi ťažký úraz, povedal vážne. Potom veľmi opatrne a pomaly obviazal Krištofove zlomené krídlo. Vieš, Bulienka, Krištof povedal tichúčko. Na ostrove, z ktorého pochádzam, žije jedna malá lienka. Naozaj? Červená s čiernymi bodkami ako ja? Opýtala sa ho Bulienka. A ako sa volá tá lienka? Volá sa Katka. Jej chrbát nie je červený, je žltý, ale jej bodky sú čierne ako tie tvoje. A veľmi sa na teba podobá. Pôjdeme sa na ňu pozrieť, keď bude moje krídlo v poriadku. To je dobrý nápad. A môže ísť aj Bambuľko? Samozrejme, na mojom chrbte je dosť miesta pre nás oboch. O niekoľko dní prišiel za zraneným kanárikom doktor Sova. S radosťou povedal, že Krištofové krídlo je ako nové. Kanárik sa mu poďakoval za pomoc. Potom si posadil Bambuľka a Bulienku na svoj chrbát a zamieril k svojmu ostrovnému domčeku. Onedlho už leteli nad veľkým jazerom s malým ostrovom uprostred vody. Vidíte to? Letíme na ten ostrov. Moje hniezdo je na vrchole najvyššieho stromu. Držte sa, teraz prichádza pristávanie. Krištof perfektne pristál a Bambuľko a Bulienka zoskočili na zem. Nemôžete ma chytiť! Zakričala malá lienka v oranžových šatách. Hovorila to malým blchám, ktoré bežali za ňou. Pozor! Skríkla Bulienka, ale druhá lienka do nej narazila. Prepáč mi to, naozaj som ťa nechcela zraziť. Volám sa Katka, ty si kto? Ty si Katka? Sme tu, aby sme ťa spoznali. Som Bulienka a prešla som dlhú cestu, aby som stretla moju sesternicu Lienku. Sesternica Lienka? Pýtala sa zmetená Katka Bulienky. Áno. Máš čierne bodky ako ja, až na to, že ty si žltá a ja som červená. Áno, máš pravdu, povedala žltá lienka. Poďte so mnou, ukážem vám môj domček, povedala Katka. Hneď ako uvideli Katkin dom, Bambuľko a Bulienka sa začali smiať. Môj dom vyzerá rovnako, len je červený. Bambuľko, Bulienka a Katka išli na dlhú prechádzku po ostrove. Je tu aj borovicový les a vedľa neho tečie malý potok. A most sme si postavili sami, vysvetľovala hrdo Katka. Ale čo je to uprostred tej lúky? Vyzerá to ako šmykľavka. Správne, je to špeciálna kvetinová šmykľavka. Poďte, ukážem vám ju. Naozaj môžeme ísť? Samozrejme, poďte so mnou, povedala Katka a sklzla sa dole. Bambuľko, Bulienka a Katka sa znovu a znovu šmýkali na šmykľavke, až kým sa nezačalo stmievať. Už sa stmieva, poďte vy dvaja, vezmem vás domov, povedal Krištof. Bulienka a Katka si ako darček na rozlúčku vymenili čiapky. Šťastnú cestu domov, povedala im Katka. Navštívte ma ešte niekedy. Keď Krištof dorazil do Bulienkinho domu, bolo už veľmi neskoro. Mesiac svietil a obloha bola plná krásnych, trblietavých hviezd. Perník. Prišiel december a les bol pokrytý hrubou vrstvou snehu. Bambuľko a Bulienka sedeli v Lienkinom bodkovanom domčeku a zabávali sa. Poďme si upiecť perníkové sušienky, navrhla Bulienka s úsmevom. Bambuľko a Bulienka hneď začali pracovať v kuchyni. Pripravovali si cesto z múky a rôznych korenín. Potom ho pekne vybaľkali na stole. Bulienka vybrala zo zásuvky všetky vykrajovačky na perníky, ktoré mala.
Z cesta povykrajovali veľa rôznych tvarov a potom ich vložili do rúry piecť. Keď boli perníčky upečené do chrumkava, Bulienka ich vybrala z rúry a vložila do misky. Zobrala misku a dala ju do košíka. Tie horúce perníčky rýchlo v zimnom chlade vychladnú, povedala Bambulkovi. Práve vtedy letela nad domom straka. Zacítila vôňu lahodných perníkových sušienok, zletela dole a odniesla si perníky vo svojom veľkom zobáku. Keď Bulienka neskôr vyšla z domu, zistila, že miska so sušienkami zmizla. O nie, niekto zobral naše chutné sušienky! Skríkla Lienka. Ale kto mohol zobrať naše perníčky? Opýtal sa Bambulko. Bambulko a Bulienka sa rozhodli, že idú hľadať do lesa. Prvý kamarát, ktorého stretli, bola Iris. Ahoj, Iris, niekto nám zobral spred domu žltú misku plnú čerstvých perníkov. Nevidela si náhodou, kto to bol? Opýtala sa Bulienka. Áno, straka. Mala v zobáku misku a letela tamtým smerom. Kráčali ďalej, až kým nestretli červíka. Ahoj, červík! Straka nám zobrala žltú misku plnú našich perníkových sušienok. Videl si, ktorým smerom letela? Červík im ukázal, kam letela. Netrvalo dlho a Bambulko a Bulienka stretli Bublinu a Eda, ktorí stavali snehuliaka. Videli ste straku? Vzala nám žltú misku a v nej boli všetky napečené perníky. Sťažovala sa Bulienka. Áno, videli sme ju, letela smerom k potoku, povedal Edo. Pozri sa, Bulienka, sú tu nejaké omrvinky. Tadiaľ to musela letieť straka. Keď pôjdeme po stope, mala by nás doviesť k hniezdu straky, navrhla Bulienka. Naši kamaráti teda sledovali stopy tých omrviniek a tie ich doviedli až k hniezdu straky a k sladkej vôni perníkov. Bambulko a Bulienka rýchlo vyliezli na strom a zaklopali na dvere strakinho domu. Vy ste zobrali žltú misku plnú čerstvo napečených perníkov? Opýtala sa Bulienka hneď ako straka otvorila dvere. Áno, bola som to ja. Bola som veľmi hladná. Videla som plnú misku, tak som si ju zabrala. Ale môžem ju vrátiť. Nie je pekné brať niečo, čo patrí niekomu inému, povedala nahnevaná Bulienka a odpochodovala späť do svojho domčeka. Bambulko ani nestačil za ňou utekať. Nebuď nahnevaná, Bulienka. Viem, že straka ti zobrala misku, ale vrátila ju. A som si istý, že sa príde aj ospravedlniť, povedal Slimák. Bambulko a Bulienka pozvali všetkých svojich kamarátov na návštevu. Motýľ Hanka, čmeliak Baltazár a roháč Vendelín. Všetci prišli k Bulienke na čaj a perníky. Spolu si sadli za stôl a začali jesť a zabávať sa. Netrvalo dlho a počuli tiché klopanie na vchodové dvere. Bulienka išla otvoriť. Straka, ktorá jej zobrala misku, stála vonku pred dverami a veľmi sa za seba hanbila. Priniesla som ti šípkový sirup, urobila som ho sama. Zober si ho ako darček, pretože ma veľmi mrzí, že som ti zobrala tvoje perníčky, povedala straka. Poď ďalej, zabav sa s nami a daj si niečo na zahryznutie. Pri našom stole je dosť miesta aj pre teba. A to urobilo strake naozaj veľkú radosť. Všetci kamaráti sedeli okolo stola, jedli vynikajúce Bulienkine perníky a popíjali čerstvú šípkovú šťavu od straky. Zabávali sa a smiali sa dlho do noci. Slnečnice. Bambulko a Bulienka na jar zasadili slnečnicové semienka a polievali ich, až kým sa neobjavili malé výhonky. Z nich vyrástli malé rastlinky, z ktorých vyrástli veľké rastliny. Potom sa objavili puky, ktoré sa v lete otvorili do krásnych žltých kvetov. Hurá! Veľmi sa tešili, keď uvideli tie krásne kvetinky. Bambulko si všimol, že kvety boli otočené jedným smerom ráno a druhým boli otočené popoludní. Pozri sa, Bulienka, oni otáčajú hlavy. To preto, lebo otáčajú svoje hlavy k slnku. Preto sa volajú slnečnice. Keď slnko zapadlo, slnečnice zvesili svoje hlávky a išli spať. Všetkých lesných kamarátov na druhý deň ráno zobudili Bulienkine výkriky paniky. Čo sa stalo? Čo sa stalo s našimi krásnymi slnečnicami? Plakala Bulienka.
Kto len mohol urobiť takú hroznú vec? Plakal Bambulko. Niekto prerízol stonky našich slnečníc. Hanka im umyla rany čerstvou rosou a Bulienka ich všetky obviazala mäkkými steblami trávy. Slnečnice sa pomaly opäť začali usmievať. Všetci kamaráti sa zhromaždili v Baltazárovom dome, aby sa rozhodli, čo ďalej. Čo budeme robiť? Zlikal Bambulko. Niekto musí v noci slnečnice strážiť. Budem prvá, povedala Bulienka. Malá Lienka sa schovala za krík vedľa slnečníc a pozorne ich sledovala. Nemusela ani čakať dlho, pretože čoskoro sa tam objavil Škrečok a hneď začal žuť stonky slnečníc. Bulienka vyskočila zo svojho úkrytu a zakričala na neho. Heš! To Škrečka prekvapilo, zľakol sa a utiekol. V tú noc sa už k slnečniciam nevrátil. Nasledujúcu noc strážila slnečnice Hanka, potom Baltazár a ďalšiu noc Vendalín. Škrečok ich videl a bal sa priblížiť. Na rade bol už Bambulko. Malý slimák sa potichúčky schoval za krík a čakal. Čakal, až nakoniec v tom kríku zaspal. Nezabudili ho ani zvuky Škrečka prežúvajúceho slnečnice. Ó nie, asi som v kríku zaspal. Neustrážil som slnečnice. Rozplakal sa Bambulko, keď na druhý deň ráno videl smutne ovisnuté slnečnice. Bambulko zaspal! Spal, kým Škrečok zase obhrízal stonky slnečníc. Prečo ste všetci takí smutní? Spýtal sa doktor Sova. Bulienka mu povedala, čo sa stalo. Myslím si, že by ste sa mali porozprávať so Škrečkom. Nech ich neobhríza. Navrhol doktor Sova. Pozrite sa, tu je. Vidíte ho? Spí v kríku. Šepkal Bambulko ostatným. Hluk zabudil spiaceho Škrečka. Veľmi sa ich zľakol a bol naozaj vystrašený. A kamaráti boli vystrašení zo Škrečka. Nekrič! Chceme ťa len poprosiť, aby si nám neobhrízal naše slnečnice. Ale čo potom budem jesť? Opýtal sa Škrečok. My ti prinesieme veľa jablk a mrkví na zahryznutie. Kde je tvoj domček? Spýtal sa Slimák. Ja nemám žiadny vlastný domček, povedal Škrečok. Ako to, že nemáš domček? Povedal Baltazár. Tak my ti nejaký postavíme. Bulienka priniesla jablká, Bambulko priniesol semienka, Hanka hrozienka, Baltazár listy púpavy a Vendalín mrkvu. Môj nový dom je naozaj super, povedal Škrečok s veselým úsmevom. Ďakujem, aj za to všetko chutné jedlo. Škrečok už nikdy neobhrízal stonky slnečníc. A po zvyšok leta sa pokojne usmievali na Bambulika a Bulienku a všetkých kamarátov. Bábkové predstavenie. Jedno slnečné letné ráno Bambulko silno zaklopal na Bulienkine dvere. Dnes je bábkové divadlo. Poďme a povedzme to aj Hanke a Edovi. Prvá zastávka Bambulka a Bulienky bola v Hankinom domčeku. Vstávaj, Hanka, blchy budú hrať bábkové divadlo. Teraz to bude o snehu, Lienke. Kamaráti sa zastavili aj pred domčekom zemiakového chrobáčika. Edo, ideš sa pozrieť na bábkové predstavenie? Ale Edo im neotvoril dvere. Ponáhľaj sa, Edo! Budeme meškať! Kričal Bambulko, ale odpoveď neprichádzala. Hanka jemne otočila kľúčku a otvorila dvere. Ešte stále si v pyžame, Edo? Šomral Bambulko. Ponáhľaj sa, rýchlo sa obliekaj. Nepôjdem. Brucho mám pokryté škaredými uhryznutiami. Svrbí to! Vzlikal Edo. Ukáž, pozriem sa, povedala Bulienka. To nie sú uhryznutia. Máš ovčie kiahne, povedala Lienka chorému kamarátovi. Nemusíš sa báť. Aj ja som ich už mala. A mala som ich po celom tele. Hneď idem pre doktora Sovu.
oznámila Bulienka. On bude vedieť, čo robiť. Čoskoro prišiel doktor Sova a dobre si prezrel Eda. Určite sú to ovčie kiahne a tie sú veľmi nákazlivé. Obávam sa, že nebudeš môcť ísť na bábkové predstavenie. Nákazlivé? To znamená, že Bambuľko, Bulienka a Hanka dostanú tiež moje ovčie kiahne? Nie, neboj sa. Ovčie kiahne sa môžu dostať len raz a minulý rok ich už všetci mali. Ale nesmieš si to škriabať. Bude tu ďalšie bábkové divadlo. Upokojoval ho Bambuľko. Nebuď smutný, čoskoro ti bude lepšie. Usmiala sa Bulienka. Bambuľko, Bulienka a Hanka sa rozlúčili s malým zemiakovým chrobáčikom a ponáhľali sa pozrieť si bábkové divadlo. Na lúke už bolo všetko pripravené na predstavenie. Čakalo ich 5 blh, ktoré boli bábkoherci. Všetci sa posadili a čoskoro sa otvorila opona a divadlo sa začalo. Všetci nadšene pozerali bábkové divadielko a na konci hlasno tlieskali. Spoza opony vyšli herci blchy a poklonili sa. Škoda, že je Edo chorý a nemohol ísť s nami, povedala smutne Bulienka. Určite by sa mu to veľmi páčilo. A prečo mu nezahráme bábkové divadlo my? Navrhla zrazu Bulienka. To je naozaj super nápad. Tešila sa Hanka. A tak traja kamaráti začali usilovne pracovať. Hanka nakreslila trpaslíkov, Bulienka zase Sneulienku a princa a Bambuľko nakreslil zlú kráľovnú. Potom svoje kresby vystrihli a nalepili na paličky. Keď mali všetko pripravené, kamaráti potichúčky išli pod Edové okno a zaklopali na sklo. Malý zemiakový chrobáčik otvoril okno a pozrel sa von. Začína sa bábkové predstavenie, oznámil Bambuľko a traja kamaráti začali predstavenie. Ďakujem vám, povedal Edo. Ste najlepší kamaráti, akých chrobák môže mať. Doktor Sova prišiel o 10 dní a skonštatoval, že Edo je už úplne zdravý. Veľkonočné vajíčka. Konečne prišla Veľká noc. Motýlik Hanka, ružový chrobáčik Ruženka, kobylka Hopka a váška Vánok sa zhromaždili v Bulinkinom dome, aby na Veľkú noc namaľovali veľkonočné vajíčka. Koľko vajíčok musíme namaľovať? Spýtala sa Ruženka. Tak sa pozrime. Bambuľko príde na návštevu určite, príde Baltazár, Vendelín, Edo, Bublina a tiež Slimák Samko. To znamená, že každá musí namaľovať 7 vajíčok. Mali by sme teda začať. Vyzerajú veľmi pekne. Iste sa budú chlapcom páčiť, povedala Hanka ostatným. Je čas ísť domov. Zajtra musím skoro vstávať a pripraviť pre chlapcov palacinky, povedala Hanka. A ja idem piecť koláčiky, povedala Ruženka. Ja zase urobím pre nich jablkovú štrúdľu, povedala Bulienka. Všetky dievčatá na druhý deň vstali veľmi skoro. Hanka sa ponáhľala do kuchyne, obliekla si svoju zásterku a zamiešala veľkú dávku cesta na palacinky. Ruženka si obliekla zásteru a začala miesiť cesto na chutné koláčiky. Bulienka vyvaľkala cesto na jablkovú štrúdľu a Vánok urobila piškótové cesto. Chlapci nikdy nevstávajú skoro, mám ešte kopec času upiec jablkový koláč. A položila na stôl veľký košík plný jablk. Ó nie, košík s jablkami sa prevrátil a zhodil na zem jej pekne namaľované vajíčka pripravené pre chlapcov. Všetky boli zničené. Moje vajíčka! Čo teraz budem robiť? Čo dám chlapcom, keď prídu? Malá kobylka vzlikala a rýchlo utekala k Bambulikinmu domu.
Babuľka, rozbila som všetkých 7 vajíčok, pomôž mi. Nemám čas, Hopka. Mám ešte veľa práce s pečením, ale mám ešte 2 nenafarbené vajíčka. Keď ich rýchlo namaľuješ, budú suché, kým chlapci prídu. Ruženka, rozbili sa mi všetky vajíčka, pomôžeš mi? Teraz musím dopiec tortu, ale môžeš si zobrať tieto 3 nenamaľované vajíčka. Ešte máš čas. Hanka, pomôž mi. Musím si vajíčka namaľovať ešte raz. Tie prvé sa mi rozbili. Všetky? Ó, prepáč, Hopka, ale teraz ti nemôžem pomôcť. Zhoreli by mi palacinky. Ale dám ti 2 nenamaľované vajíčka, ktoré mi zostali. Stalo sa niečo strašné, Vánok. Rozbila som všetky vajíčka, ktoré som včera namaľovala. Prosím, pomôž mi, pretože už nemám čas namaľovať ďalších 7. Hopka sa posťažovala kamarátke Váške. Viem, kto ti môže pomôcť. Poď so mnou. 2 kamarátky rýchlo utekali cez les až do jaskyne. Pavúk sa zobudil a ospalo sa vypotácal zo svojho domu. Môžeš nám pomôcť, Pavúk? Opýtala sa Váška. Hopke sa rozbili všetky namaľované vajíčka a teraz musí namaľovať nové. Ale už nemá veľa času, pretože onedlho k nej prídu chlapci. No, keď musím... Zamrmlal si Pavúk. Ďakujem, si veľmi milý. Hopka vytiahla všetky svoje farby a štetce. Spolu s Pavúkom začali maľovať vajíčka. Pavúk dokázal namaľovať 3 vajíčka naraz. Sme hotoví! Povedala Hopka so šťastným úsmevom. Potom poďakovala Pavúkovi za pomoc a vajíčka naranžovala do misky. Onedlho sa ozvalo klopanie na dvere Hankinho domčeka. Otvorila ich a privítala všetkých 7 chlapcov. Veselú veľkú noc, Hopka! Všetci prišli pozrieť Hopku. Obliali ju vodou a z misky si každý vybral 1 namaľované vajíčko. Ale prepáčte mi, ja nemám žiadny koláč. Šepkala Hopka a povedala chlapcom, čo sa jej stalo s jej nenamaľovanými vajíčkami. Ó, netráp sa tým, Hopka. Zasmiali sa chlapci. Jedli sme jablkovú štrúdľu u Bulienky, chutné koláčiky u Ruženky, palacinky u Hanky a piškotový koláč u Vášky Vánok. Máme plné brúška. Slivkové gule. Jedného jesenného dňa uvarila Bulienka slivkové gule a pozvala svojich kamarátov na obed. Prišiel Bambuľko a tiež Baltazár, Vendelín a Hanka. Na každý tanier dala Lienka 3 guľôčky. Všetkým veľmi chutili a onedlho boli ich taniere skoro prázdne. Milujem slivkové gule. Milujem ich. Zjedol by som aj 5. Povedal čmeliak Baltazár. 5 je nič. Ja by som zjedol aj 7. 7? Ja zjem aj 8. Ja zjem 10. Oznámil hrdo roháč Vendelín. Tak poďme súťažiť, vyhlásil Baltazár. Pozrime sa, kto zje najviac slivkových guľ. Bulienke sa to veľmi nepáčilo. Snažila sa im to vyhovoriť, ale chlapci boli naozaj odhodlaní súťažiť. Skončí sa to slzami, varovala ich. Ale Baltazár a Vendelín ju nepočúvali. Už sme zjedli 3 slivkové guľky, teraz si dáme 4. Navrhol Vendelín svojmu kamarátovi Baltazárovi a na svoje taniere si každý dal 4. slivkovú guľu. Keď obidvaja zjedli 4., tak si dali na tanier ešte aj 5. slivkovú guľku. Po 5. zjedli 6. Potom po 6. zjedli obidvaja kamaráti 7. A po 7. zjedli ešte aj 8. Potom 9. Ideme na 10. Ešte môžeš pokračovať? Opýtal sa Baltazár. Môžem zjesť 2-krát toľko. Vychvaľoval sa Vendelín. Dvaja kamaráti už zjedli toľko slivkových guliek, že ich začali bolieť brúška. Idem pre doktora Sovu, povedala Hanka. Keď doktor Sova prišiel, oboch vyšetril a povedal im, prečo im nie je dobre. Koľko ste tých slivkových guliek zjedli? Nečudujem sa, že vás teraz veľmi bolia brúška. Každý zjedol 15 guliek, povedal Bambuľko, keď spočítal kôstky na tanieroch.
Takže to bola nakoniec remíza, ale bol to veľmi hlúpy nápad. Teraz obaja nemôžete jesť varené zemiaky najmenej 3 dni. Ale zajtra do lesa príde ohniváčik s komínovými koláčikmi. Sťažoval sa Wendelín. Je mi to ľúto, ale pre vás žiadny komínový koláčik nebude. Príďte ku mne obaja o 3 dni a ja sa vám opäť pozriem na vaše brúšká. Povedal doktor Sova zamračene a odletel domov. Hneď na druhý deň prišiel na lúku ohniváčik so svojimi výbornými komínovými koláčikmi. Všetci lesní kamaráti sa hrnuli k jeho stánku, aby si koláčiky vychutnali. Ja si prosím škoricový, povedala Bulienka. A ja by som si dal kokosový, dodal Bambuľko. Ja si prosím len cukor, zakričala Hanka. Ale boli tam aj koláče s orechmi, makom a čokoládou. Baltazar a Wendelín sa len na koláčiky smutne pozerali. Ale poslúchli príkaz doktora Sovu a nedali si ani jeden. Na tretí deň išli čmeliak Baltazár a roháč Wendelín za doktorom Sovom. Teraz sa na vás pozriem, povedal doktor Sova a obidvoch dôkladne prehliadol. Zdá sa, že je vám už lepšie. Vidím, že ste urobili, čo som vám povedal. Urobili sme, smutne povedal Wendelín. Ale veľmi som si chcel dať komínový koláč. Wendelín a Baltazár sa rozlúčili s doktorom Sovom a poberali sa domov. Ale starý doktor Sova na nich zakričal. Počkajte, mám tu pre vás ešte niečo. Odložil som pre vás 2 komínové koláčiky. Vy ste boli tiež na lúke, doktor Sova? Samozrejme. Kúpil som svojim sovičkám komínové koláčiky a 2 som odložil. Urobili ste to, čo som vám povedal, tak si myslím, že si zaslúžite odmenu. Ďakujeme, povedali kamaráti s úsmevom. Veľmi sa potešili a obaja od radosti doktora Sovu objali.